vypadáte najedený, napitý trochu po vážení? Ano, trošku jsem se už dopil. Jak jsi schazoval? Všechno v pořádku? Protože nevypadáš úplně plný energie. Išlo to ťažšie trošičku, som to podcenil, ale zvládlo sa to, takže fajn. Takže zase od toho niečo budem asi ťažšie ešte v zápase tým pádom, takže budem to moc nakoniec možno že využiť. Z kolika si schazoval a za jakou dobu? Z 96 asi za 2 týždne, necelé 2 týždne. Panečku. A vlastně se tvým soupeřem Radem se znáte minimálně z Vily. Jaký mezi vámi vztah? Tak rešpektujeme sa obi dvaja, samozrejme teraz sme súperi, ideme o titul, takže to kamarátstvo máme trošku bokom. Ale máme rešpekt a po zápase si myslím, že to bude zase na kamarátskej báze. Vlastne v reality show si docela byl výrazný tím, že si André se popichoval a tak psychicky deptal. Na Rada to neskoušíš? Už mi to je také zvláštne, keďže sme si s Radom, sme sa tak skamarátili na tej vile, tak už som to tak nepociťoval, že to chcem robiť a umelo to robiť nebudem. To by som sa necítil ani ja v tom dobre a z Andresa som podpichol, tak tam mi to sedelo, ale tak on je zatýchalan a tak, takže už sme sa skamarátili aj s ním, on to pochopil, jak to bolo. Ale na Rada to neskúšam, tým, že sme si už padli na vile. A že sme sa už tak lepšie spoznali, že sme sa už kamarátili, tak najskúšam to, ale vravím, do zápasu idem pre titul. A souvisí to pak i teda nejak s tým staredownem? Ten u tebe teda vôbec ako nebyl nejaký agresívny, len si spustil ruce? Áno, tak my už sme si túto zádu podali ruky a hovorím, už tam sme sa skamarátili na tebe, necítim niečo, aby som ho provokoval a nebudem robiť niečo na silu za to, že ľudia ma tak poznajú a ja si teraz budem tak tváriť, že toto budem robiť, keď to nechcem robiť, veš. Keď to tak necítim, tak to nerobím. Dobře, ale motivace do zápasu je určitě veliká. Tak motivácia je furt každý zápas vyhrať a tento to večer, že ide o opasok, ide o nejaký šek tam, ide tam o veľa, takže to, že sa s ním poznám, alebo to, že je to fajn chalan, fajn atlet, neznamená, že mu to chcem nehať a ani mu to nenehám. To ne. Dobře, tak jo, díky moc. Prosím, ďakujem.